idem sa. Ahoj. Už? Ahoj. Ešte raz. Ahoj. Marek. Žiarka. Pozývame Ťa. Stužkovú Slávnosť. 21. Bodka. novembra v pizzerii Palma. Bodka. Pri. Ahoj. Čau. Dobre. Ahoj. Marek. Pozývam čat. Ahoj. Marek. Žiarka. Pozývame Ťa. na Stužkovú Slávnosť. 20. Bod. hovno prvé. Ahoj. Marek. Žiarka. Pozývame Ťa. na Stužkovú Slávnosť. 21. Bodka. novembra 2015 v pizzerii A ja hneď. Bodka. Pri. Vypíš.